Koza, ktorá jedla domácu úlohu a všetko ostatné. Raz v slnečné pondelkové ráno medzi žiakmi základnej školy Hilltop bzučalo vzrušením. Dnes bol, prinesi do školy domáce zvieratko. Každý si priniesol svojich chlpatých, pernatých alebo šupinatých priateľov, psov, mačky, papagáje, dokonca aj ospalú korytnačku Snappy. Ale potom prišiel Billy, dózí farmár z triedy Trib. Viedol kozu. Zoznámte sa s Garym. Billy sa hódo uškrnul. Koza Gary zažmurkala, zavrtela drobnou bradou a nahlas vydala Né. Všetci sa smiali, až kým Gary neprehletol Billyho útržok povolenia. Ups, zamrmlal Billy, je trochu chutný. Pôvá zastávka, trieda. Slečna Tilly sa nervózne usmiala. Poďme sa všetci usadiť a, počkajte, kde je krieda? Né. Gary zakričal a oblizol si pery. Podnos s kriedou bol prázdny a jeho ústa boli zaprášené. Potom sa otočil a začal okusovať roh tabule. Gary, nie, zakričal Billy. Druhá zastávka, čas čítania. Keď si deti otvorili zošity s domácimi úlohami, Gary okolo nich prebehol ako hladné tornádo, emerenče. Veľa. Maškrtiť. Jesť úlohy všetkých. Gary zjedol moje pravopisné slová, skríkla Emma. Prežúval moju domácu úlohu z matematiky, zvolal Rohan. Slečna Tilly zalapala po dychu. Gary, nemôžeš len jesť. Vzdelanie. Gary zažmurkal. Né. Preklad, príliš neskoro. Nakoniec, kancelária riaditeľa. Pán Sterenly si upravil okuliare. Mladý muž, tvoja koza zožrala školský majetok. To je nepriateľné. Gary zdvorilo sedel vedľa Billyho a vyzeral nevinne, Né. ale zrazu svoj. Gary vyskočil a vytrhol riaditeľovi niečo nejasné z hlavy. Všetci stúhli. Né. Gary hódo kričal a žuval. Riaditeľovú parochňu. Gary. Billy plakal. Pán Sterenly si zakryl hlavu a zastonal. Ale práve vtedy Gary vygrkal dokonalú papierovú sochu abecedy. Slečna Tilly zažmurkala. No, predpokladám, že absorboval všetko. Deti revali od smiechu. Morálka príbehu? Nenoste kozu do školy, pokiaľ nechcete, aby jedla každý predmet. Punchline. Neučil som sa, ale všetko som strávil.